Transgender je veľmi mladé hnutie, ktoré sa skutočne rozvinulo až v posledných 10 ročiach. Medzičasom si transgender alebo LGBT hnutie vyvinulo obrovskú publicitu a dynamiku na súťažiach krásy. Na castingoch modeliek alebo v športe sú trans ženy často veľkými víťazkami a predstihujú biologické ženy. Ale vždy, keď sú pozorované rýchle zmeny z vysoký štiepny potenciál, je dôležité sa na to pozrieť bližšie. Vynára sa otázka, čo sa tu deje, je to naozaj prirodzený pohyb ľudí, je prípadne kontrolovaný a ak áno, komu slúži alebo aké ciele sleduje. Jennifer Bilek, investigatívna americká novinárka, túto otázku intenzívne skúmala a narazila na obrovskú sieť stojacu za transgender hnutím. KLA TV zhrňa ich najdôležitejšie výsledky nižšie, doplnené o vlastný výskum. Podľa zobrazených súvislostí transgender ideológia nie je hnutím ľudí. Vďaka rozsiahlemu výskumu Jennifer Bilek vychádza najavo, že sú za tým miliardári, ktorí svojimi peniazmi a vplyvom infiltrovali všetky oblasti spoločnosti a politiky a ovplyvňovali ich podľa svojich cieľov. Pri bližšom skúmaní sa ukazuje, že mnohí sú spojení so slobodomurárskymi globálnymi stratégmi a podporujú ich agendu. Tim Gill podporoval slobodomurárov Baracka Obamu a Joea Bidena. Obaja boli povýšení do úradu superlógmi slobodomurárov vysokého stupňa. Nadácia Arcus Joea Strikera spolupracovala s nadáciou Novo Foundation Petra Buffeya. Za riaditeľa nadácie Arcus vymenoval senior riaditeľa Open Society Foundations, organizácia založená Georgeom Sorosom. To objasňuje, že Strikers s nadáciou Arcus sú tiež súčasťou globálnej siete skutočne veľkých ľudí pri moci. Sám George Soros je jedným z nich a úzko spolupracuje s rodom Rothschildovcov. Peter Buffett vďačí za svoj vplyv peniazom a konexiám svojho otca Warrena Buffetta, ktorý je vysokým stupňom slobodomurára v 4 pôvodných lóžach a preto musí byť zaradený do najúžšieho kruhu týchto globálnych bábkarských majstrov. Podobne to vyzerá aj z Ize Bosch. Nadácia Roberta Boscha tu spolupracuje s Open Society Foundations Georgea Sorosa a je hlavným donorom Chatham House, ktorého aktivity kontrolujú Rothschildovci. V rodine Pritzkerovcov vyniká Penny Pritzker, ktorá sa ako členka Aspen Institute a CFR stala súčasťou siete Rothschild a Rockefeller. J.B. Pritzker zasa vo volebnej kampani podporoval slobodomurárov Hillary Clintonovú a Baracka Obamu. Napokon, Martine Rothblatt, jeden z duchovných otcov transgender ideológie, je vo svojej vízii budúceho ľudstva v súlade s WTF, platformou globálnych stratégov, ktorú založila najvyššia slobodomurárska finančná elita. Ak dáte všetky tieto súvislosti dohromady, jedna vec bude jasná: transgender ideológia nie je hnutím zo stredu populácie, ale celkom zjavne dielom slobodomurárov na vysokej úrovni a globálnej finančnej elity, ktorá je s nimi úzko prepojená. Zisk z transgender medicíny však bude pre ťahúňov miliardárov pravdepodobne len sekundárnym aspektom. Deklarovaným cieľom slobodomurárov vysokého stupňa je vybudovať nový svetový poriadok, v ktorom sú individuálne slobody obmedzené a všetka moc je sústredená v rukách malej elity. Podľa doktor Johna Colemana, bývalého zamestnanca britskej tajnej služby MI6, títo strojcovia vidia v minulosti vysoké morálne a tradičné hodnoty západného sveta ako hlavnú prekážku nastolenia ich nového svetového poriadku. Preto morálny úpadok a progresívne rozpúšťanie všetkých tradičných hodnôt, akými sú sexuálna revolúcia, vznik hnutia gajov a lesieb a tak ďalej, sú výsledkom starostlivo navrhnutého plánu na oslabenie spoločnosti. Toto financovali Rothschild a Rockefeller, aby vytvorili vykorenené a preto ľahko ovládateľné a ovládateľné ľudstvo. Presne toto bude pravdepodobne výsledkom transgender ideológie. Ak vezmeme do úvahy aj to, že globálni stratégovia považujú transgender za medzikrok k transhumanizmu, fúzii ľudí a strojov, kruh sa uzatvára, predpokladá sa, že ľudia sa zvrhnú na bytosti so slabou vôľou a možno aj ovládané AI, ideálneho otroka pre slobodomurárov na vysokej úrovni.
Ale keďže podľa holandského teológa a historika Robina de Ruitera je slobodomurárska finančná elita, ako sú Rothschildovci a Rockefellerovci, hlboko zapletená do satanizmu, možno vidieť skutočný cieľ transgender ideológie a transhumanizmu, je to vojna o Lucifera, ktorý je v satanizme uctievaný ako Baphomet, teda ako diabolský hybrid medzi mužom a ženou a je to vojna proti ľudia. Všetko, čo je na ňom vzácne, úžasné a jedinečné, všetko, čo mu dáva oporu a odolnosť, jeho láska, empatia a srdce, jeho slobodná vôľa a spiritualita a tak ďalej, má byť zničené, preto sa teraz hovorí, túto skutočne diabolskú agendu treba zastaviť, ak nechcete žiť v takom svete, pomôžte, aby boli páchatelia tejto novej ideológie a ich temné plány všade známi.